Poďme si ukázať, ako pridať bankové účty do Everyfin Merchant aplikácie. Nachádzame sa v procese registrácie. V jeho prvom kroku vás aplikácia Everyfin Merchant požiada o pripojenie bankového účtu, na ktorý chcete dostávať platby od vašich zákazníkov. K tomu budete potrebovať prihlasovacie údaje do internet bankingu vašej banky. V tomto kroku vás chceme ubezpečiť, že prihlasovacie údaje neuchovávame. Tie vidíte iba vy. Nakoľko sme platobná inštitúcia s licenciou v 30 európskych krajinách, vedzte, že ste v maximálnom bezpečí. Jedným klikom si vyberiete vašu banku, ktorú chcete používať na prijímanie platieb v Merchant aplikácii. Bezpečne vás presmerujeme do banky. Na prepojenie Everyfinu s účtom potrebujete prihlasovacie údaje. V prípade ČSOB tu bude vaše identifikačné číslo a PIN, ktoré používate v internet bankingu. Ak vás banka požiada o overenie autorizačných údajov, spravíte tak v aplikácii ČSOB Smart Token. Dostanete push notifikáciu z aplikácie, otvoríte ju a prihlásite sa heslom. Následne podpíšete overenie užívateľa a vrátite sa späť do procesu pripájania banky. Dostali sme sa k udeleniu prístupu. Everyfin Merchant aplikácia je vytvorená spoločnosťou Usability Engineering Center SRO. Preto v banke udeľujeme prístup tejto spoločnosti, pod ktorú spadá aj Merchant aplikácia. Ďalej to napríklad aj digitálna peňaženka Everyfin Wallet aplikácia, ktorú budú používať vaši zákazníci. Povolenie prístupu udeľujeme na 180 dní a opäť tak spravíme v aplikácii ČSOB Smart Token. Najprv sa prihlásite heslom a následne povolenie udelíte stlačením tlačidla podpísať. Vrátite sa späť do aplikácie Everyfin Merchant. Podľa našich bankových údajov aplikácia mohla predvyplniť základné informácie. Skontrolujeme, či sú správne. Ak sa nezhodujú, zmeníme ich a stlačíme pokračovať. Ak by sme mali v jednej banke vedených viacero účtov, ako je to v tomto prípade, v tomto kroku vyberieme účet, ktorý chceme používať ako predvolaný. Vyberieme účet a môžeme opäť pokračovať. A máme hotovo. Úspešne sme pridali bankový účet a môžeme začať naplno používať Merchant aplikáciu. Dúfame, že vám video pomohlo. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré vám pomôžu dostať maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať s vyplňaním produktového katalógu.